Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes vás pozývam k ďalšiemu prípadu Lady Molly zo Scotland Yardu. V centre tohto príbehu stojí zmiznutie, ktoré sa zdá byť úplne nemožné. Muž odíde z hotela v rušnom Londýne a akoby sa po ňom zľahla zem. Neexistujú svedkovia, žiadna stopa a ani vysvetlenie, ktoré by dávalo zmysel. Polícia pátra, noviny špekulujú, no prípad zostáva zahalený mlčaním a hmlou veľkomesta. Text som pre vás opäť preložila, jazykovo upravila do dnešnej slovenčiny a tiež nahovorila. Pohodlne sa usaďte a započúvajte sa do prípadu Lady Molly zo Scotland Yardu. Muž, ktorý zmizol bez stopy. Už som počula mnohých ľudí hovoriť, a boli to pritom ľudia, ktorí poctivo čítajú denné noviny, že na britských ostrovoch je úplne nemožné, aby niekto jednoducho zmizol. Títo istí rozumní ľudia však zároveň vždy uznávajú jednu veľkú výnimku z tohto inak neotrasiteľného presvedčenia. A to je prípad pána Leonarda Marvella, ktorý jedného popoludnia vyšiel z hotela Scotia na Cromwell Road a odvtedy ho už nikto nikdy nevidel ani o ňom nepočul. Políciu o zmiznutí ako prvá informovala pánova sestra Olive Marvellová, Škótka typického vzhľadu, vysoká, chudá, so svetlými ryšavými vlasmi a s mierne melancholickým výrazom v modrosivých očiach. Podľa jej výpovede jej brat vyšiel z hotela v jedno dosť hmlisté popoludnie. Myslela, že to bolo 3. februára, približne pred rokom. Mal v úmysle ísť za právnikom do City, ktorého adresu mu len nedávno dal jeden známy kvôli istej súkromnej záležitosti. Pán Marvell povedal sestre, že pôjde vlakom zo stanice South Kensington na Moorgate Street a odtiaľ pešo prejde na Finsbury Square. Očakávala ho doma na večeru. Keďže však mal veľmi nepravidelné návyky a rád trávil večery v reštauráciách a hudobných sálach, sestra sa vôbec neznepokojovala, keď sa domov nevrátil v dohodnutom čase. Navečerala sa v hotelovej reštaurácii a krátko po 10:00 si išla ľahnúť. S bratom mali na druhom poschodí 2 oddelené spálne a spoločnú obývaciu izbu. Slečna Marvellová mala navyše stále pri sebe slúžku, keďže bola chatrného zdravia. Dievča Rosie Campbellová, sympatická mladá Škótka, spávalo na najvyššom poschodí hotela. Až nasledujúce ráno, keď sa pán Leonard neobjavil na raňajkách, začala slečna Marvellová cítiť nepokoj. Podľa vlastných slov poslala Rosie, aby sa išla pozrieť, či je všetko v poriadku. Dievča sa vrátilo s veľkými očami a viditeľne vyľakané. Oznámilo, že pán Marvell nie je vo svojej izbe a že jeho posteľ zjavne nikto nepoužil. S typickou škótskou zdržanlivosťou slečna Olive o celej veci v tom momente nikomu nepovedala a políciu kontaktovala až o 2 dní neskôr, až keď sama vyčerpala všetky možnosti, ako vypátrať, kde by sa jej brat mohol nachádzať. Navštívila právnika, ku ktorému sa Leonard Marvell chystal v ten deň ísť, no pán Statham, dotyčný advokát, ho vôbec nevidel. Rosie, slúžka, sa s veľkou šikovnosťou pýtala aj na staniciach South Kensington a Moorgate Street. Na prvej z nich si pokladník, ktorý pána Marvella poznal z videnia, jasne pamätal, že mu v skorých popoludňajších hodinách predal lístok prvej triedy na jednu zo staníc v City. No na Moorgate Street, ktorá je mimoriadne rušná, si nikto nespomenul, že by videl vysokého ryšavého Škóta v plášti, takto totiž znel opis nezvestného muža. V tom čase už bola hmla v City veľmi hustá, doprava bola ochromená a ľudia podráždení, nervózni a zahľadení len do seba. Toto boli v podstate informácie, ktoré slečna Marvellová poskytla polícii o zvláštnom zmiznutí svojho brata. Spočiatku nepôsobila veľmi ustarostene, zdalo sa, že má veľkú dôveru v bratovú schopnosť postarať sa sám o seba. Navyše rozhodne tvrdila, že v ten deň nemal pri sebe žiadne cennosti ani väčšiu hotovosť. Ako však dni plynuli a po nezvestnom mužovi sa nenašla ani najmenšia stopa, situácia začala byť vážna a pátranie, ktoré viedli naši kolegovia zo Scotland Yardu, sa výrazne zintenzívnilo. Opis pána Leonarda Marvella sa objavil v hlavných londýnskych aj regionálnych denníkoch. Žiaľ, neexistovala žiadna jeho kvalitná fotografia a samotné slovné opisy bývajú často nepresné. O samotnom mužovi sa okrem jeho zmiznutia, ktorého urobilo známym, vedelo len veľmi málo.
On a jeho sestra prišli do hotela Scotia asi mesiac predtým a neskôr sa k ním pridala aj slúžka Campbellová. Škóti sú príliš zdržanliví na to, aby sa cudzincom zverovali so svojimi osobnými záležitosťami. Brat so sestrou sa v hoteli s nikým veľmi nerozprávali. Jedli väčšinou vo svojej izbe obsluhovaný slúžkou, ktorá sa stravovala spolu s personálom. No tvárou v tvár tejto strašnej udalosti sa chladná rezervovanosť slečny Marvelovej pred policajným inšpektorom trochu uvoľnila a poskytla mu všetky informácie, ktoré mala o bratovi. Bol mi ako syn, vysvetľovala so slzami v očiach. Rodičov sme stratili veľmi skoro a keďže sme zostali takmer bez prostriedkov, príbuzní sa o nás veľmi nezaujímali. Môj brat bol o mnoho rokov mladší než ja a hoci bol trochu divokejší a mal rád zábavu, ku mne bol vždy milý. Dlhé roky nás oboch živil novinárskou prácou. Do Londýna sme prišli z Glasgow asi pred mesiacom, pretože Lennart dostal veľmi dobré miesto v redakcii Daily Post. Všetky tieto údaje sa čoskoro potvrdili. A hoci sa pri podrobnom vyšetrovaní v Glasgow o pánovi Lennartovi Marvelovi zistilo len málo, nepochybovalo sa o tom, že pracoval ako reportér pre noviny Courier a že nedávno na základe inzerátu požiadal o miesto v Daily Post a bol prijatý. Tento podnikavý lacný denník s typickou veľkorysosťou vypísal odmenu 50 libier pre ktoréhokoľvek zo svojich čitateľov, ktorý by poskytol informácie vedúce k odhaleniu, kde sa pán Lennart Marvel nachádza. No čas plynul a tých 50 libier si nikto nikdy nevyzdvihol. Lady Molly tentoraz neprejavovala taký záujem, na aký som u nej pri podobných prípadoch bola zvyknutá. S akousi zvláštnou povrchnosťou, ktorá jej vôbec nebola podobná, poznamenala, že o jedného škótskeho novinára viac či menej v Londýne vlastne vôbec nie je problém. O to viac ma pobavilo, keď asi 3 týždne po záhadnom zmiznutí pána Lennarta Marvela jedného rána Jane, naša slúžka, priniesla vizitku spolu s listom. Na kartičke bolo meno – slečna Olive Marvelová. List bol klasickou správou od nášho nadriadeného, v ktorej Lady Molly žiadal, aby sa s dotyčnou dámou porozprávala a po rozhovore ho prišla navštíviť. Lady Molly s potlačeným zívnutím povedala Jane, aby slečnu Marvelovú uviedla dnu. Sú tu 2, lady, dodala Jane, keď sa chystala odísť. 2 čo? Zasmiala sa Lady Molly. 2 dámy, vysvetlila Jane. Tak dobre, uveďte obe do salónu, povedala Lady Molly netrpezlivo. A potom sa stalo niečo veľmi zvláštne. Zvláštne preto, že počas celého obdobia, čo som Lady Molly tak dôverne poznala, som ju nikdy nevidela správať sa s takou okázalou ľahostajnosťou k zjavne zaujímavému prípadu. Otočila sa ku mne a povedala: Mary, bolo by lepšie, keby ste si tieto 2 ženy vypočuli vy, nech sú ktokoľvek. Mám pocit, že by ma na smrť nudili. Vypočujte si ich a potom mi povedzte, čo povedali. A teraz neprotestujte, dodala so smiechom, ktorým rázne umlčala môj práve sa rodiaci odpor. Ale choďte a vyspovedajte slečnu Marvelovú a spol. Netreba dodávať, že som okamžite poslúchla. O pár sekúnd som už sedela v našom malom salóne oproti 2 dámam a vymieniala si s nimi zdvorilostné úvodné frázy. Nemusela som sa pýtať, ktorá z nich je slečna Marvelová. Vysoká, pochmúrne oblečená žena v čiernom, s ťažkým krepovým závojom na tvári a čiernymi bavlnenými rukavicami, stelesňovala nekompromisnú Škótku do posledného detailu. V ostrom kontraste s jej tieseň vyvolávajúcim vzhľadom sedela vedľa nej prehnane vyparádená mladá žena s nápadne ozdobeným klobúkom a peroxidovými vlasmi, ktorej pekná, namaľovaná tvár jasne prezrádzala jej povolanie. S úľavou som si všimla, že slečna Marvelová sa veľmi rýchlo dostala k veci, ktorá ju sem priviedla. Bola som dnes na Scotland Yarde, začala po krátkom úvode. Pretože slečná Lulu Fejová za mnou prišla dnes ráno do hotela s príbehom, ktorý sa podľa môjho názoru mal dostať na políciu hneď potom, ako sa ukázalo, že môj brat zmizol a nie až po 3 týždňoch.
Dôraz, ktorý kládla na posledné slová, aj prísny pohľad, ktorým sa zadívala na zlatovlasú mladú ženu po svojom boku, jasne ukazovali, s akým nesúhlasom sa táto zásadová Škótka pozerala na akýkoľvek bratov vzťah k osobe, ktorej už samotné meno znelo jej ušiam nepríjemne. Slečna Lulu Fejová sa začervenala aj cez silnú vrstvu líčidiel a obrátila ku mne veľké, prosebné, vlhké oči. Ja som nevedela, zľakla som sa, zajachtala. Teraz už nie je dôvod báť sa, odsekla slečna Marvelová. A čím skôr sa rozhodnete povedať pravdu o celej záležitosti, tým lepšie to bude pre nás všetkých. Potom pevne stisla pery a s okázalou rozhodnosťou sa otočila chrbtom k slečne Fejovej. Vzala do ruky časopis, ktorý ležal na stolíku pri nej a začala v ňom listovať. Zamrmlala som pár povzbudivých slov, pretože drobná herečka vyzerala, že sa každú chvíľu rozplače. Hovorila som čo najláskavejšie a vysvetlila som jej, že ak skutočne môže vrhnúť aspoň trochu svetla na to, kde sa pán Marvel teraz nachádza, je jej povinnosťou hovoriť úplne otvorene. Chvíľu sa vykrúcala a vzdychala a jej afektované spôsoby mi už začínali liesť na nervy, keď zrazu spustila veľmi rýchlo. Som hlavná chlapčenská postava v divadle, v Grand Theatre, vysvetľovala dychtivo. A pána Leonarda Marvela som dobre poznala. Vlastne venoval mi veľkú pozornosť a... Áno, a? Povzbudila som ju, pretože bolo zrejmé, že je veľmi nervózna. Nasledovala pauza. Slečna Fejová sa rozplakala. A zdá sa, že môj brat vzal túto mladú dámu na večeru v noci 3. februára. Po tej noci ho už nikto nikdy nevidel. Ani o ňom nepočul. Zasiahla do rozhovoru slečna Marvelová. Je to tak? Opýtala som sa. Lulu Fejová prikývla a ťažké slzy jej padali na zopäté ruky. Prečo ste to ale nepovedali polícii už pred 3 týždňami? Vyhrkla som s maximálnou prísnosťou, akej som bola schopná. Ja som sa bála, zopakovala. Bála? Čoho? Som zasnúbená s lordom Mountnewtom a nechceli ste, aby vedel, že ste prijímali pozornosť pána Leonarda Marvela. Je to tak? Nuž, dodala som s neovládanou netrpezlivosťou. Čo sa stalo potom, ako ste boli s pánom Marvelom na večeri? Och, veľmi dúfam, že sa mu nič nestalo, povedala cez ďalší príval slz. Večerali sme v Trocadére a potom ma odprevadil k môjmu koču. A práve vo chvíli, keď som odchádzala, som v dave zbadala lorda Mountnewta, ako stojí celkom blízko nás. Poznali sa tí dvaja muži? Spýtala som sa. Nie, odpovedala slečna Fejová. Aspoň som si to nemyslela, ale keď som sa pozrela späť z okna koča, videla som ich, ako chvíľu stoja na chodníku a rozprávajú sa. Potom spolu odišli smerom k Piccadilly Circus a to bolo naposledy, čo som videla jedného z nich. Pokračovala drobná herečka s novým prívalom slz. Lord Mountnewt sa mi odvtedy vôbec neozval a pán Marvel zmizol. Aj s mojimi peniazmi a diamantmi. S vašimi peniazmi a diamantmi? Vyhrkla som ohromene. Áno, povedal mi, že je klenotník a že moje diamanty potrebujú nové osadenie. Vzal si ich v ten večer so sebou, pretože tvrdil, že londýnski klenotníci sú nemotorní zlodeji a že tú prácu pre mňa veľmi rád urobí sám. Okrem toho som mu dala 200 libier, ktoré vraj potreboval na nákup zlata a platiny na nové osadenie. A teraz zmizol. Aj moje diamanty, aj moje peniaze. Ach, bola som taká hlúpa a... Hlas sa jej úplne zlomil. Samozrejme, človek často počuje o tom, ako dievčatá bez rozmýšľania dávajú peniaze a šperky šikovným dobrodruhom, ktorí vedia dokonale zneužiť ich márnivosť. Na príbehu, ktorý mi slečná Lulu Fejová práve rozpovedala, by teda nebolo nič mimoriadne. Nebyť okamihu, keď do krátkeho ticha po herečkinom rozprávaní zaznel pokojný hlas slečny Marvelovej s výrazným škótskym prízvukom.
Ako som vysvetlila hlavnému detektívnemu inšpektorovi na Scotland Yarde, povedala pokojne, príbeh, ktorý táto mladá dáma rozpráva, je pravdivý len z časti. Je možné, že večerala s pánom Leonardom Marvelom v noci 3. februára a že jej venoval istú pozornosť. Nikdy ju však neklamal tým, že by sa vydával za klenotníka, ani od nej nezískal diamanty a peniaze pod vodom. Môj brat bol stelesnením cti a lojality. Ak mal z nejakého dôvodu, ktorý sa slečná Lulu Fejová rozhodla zatajiť v osudný večer pri sebe jej šperky a peniaze, potom je jeho zmiznutie vysvetliteľné. Bol okradnutý a možno aj zavraždený. Ako pravá Škótka sa nerozplakala, no aj jej tvrdý hlas sa mierne zachvel, keď takto svedčila o bratovej poctivosti a vyslovovala obavy o jeho osud. Predstavte si moju situáciu. Len ťažko som dokázala odpustiť Lady Molly, že ma nechala v takejto nepríjemnej pozícii, v úlohe sprostredkovateľky medzi dvoma ženami, ktoré sa zjavne nenávideli a z ktorých každá sa zo všetkých síl snažila obviniť tú druhú z klamstva. Odvážila som sa zazvoniť na našu vernú Jane a poslala som ju s naliehavým odkazom k Lady Molly, aby situáciu prišla zachrániť a svojimi bystrými prstami rozmotala tento zamotaný úzol. Jane sa však vrátila s krátkym lístkom od Lady Molly, v ktorom mi odkázala, aby som si nerobila starosti s takým hlúpym prípadom, obe ženy čo najskôr slušne vyprevadila z bytu a potom sa s ňou išla prejsť. Nasadila som teda čo najlepšie svoj oficiálny výraz a snažila sa neprezradiť, aká som v skutočnosti neskúsená. Rozhovor pochopiteľne trval oveľa dlhšie a padlo v ňom o mnoho viac slov, než vám dokážem podať v krátkom rozprávaní. Podstata však bola presne taká, ako som ju opísala. Slečná Lulu Fejová sa držala každého bodu príbehu, ktorý pôvodne povedala slečne Marvelovej. Práve táto nekompromisná dáma ju bez váhania odviedla na Scotland Yard, aby tam svoj príbeh zopakovala polícii. Nečudovala som sa, že hlavný inšpektor ich okamžite odkázal na Lady Molly. Každopádne som si urobila veľmi presné stenografické poznámky o protichodných výpovediach, ktoré som si vypočula a s úprimnou úľavou som napokon sledovala, ako obe ženy vyšli von našimi prednými dverami. Slečná Lulu Fejová nikdy v nejakom bode neprotirečila pôvodnému príbehu, ktorý mi povedala. O večeri s Leonardom Marvelom, o tom, že mu zverila 200 libier a svoje diamanty, ktoré jej vraj mal dať znovu osadiť, ani o tom, že ho naposledy videla v dôvernom rozhovore so svojím snúbencom, Lordom Mountnewtom. Slečna Marvelová na druhej strane dôrazne odmietala pripustiť, že by sa jej brat k mladému dievčaťu správal nečestne. Ak mal v čase svojho zmiznutia pri sebe jej šperky a peniaze, potom bol nepochybne okradnutý alebo možno aj zavraždený cestou späť do hotela. A ak bol Lord Mountnewt posledným človekom, ktorý s ním v tú noc hovoril, potom musel byť schopný vniesť do tejto záhadnej udalosti aspoň nejaké svetlo. Naši kolegovia zo Scotland Yardu boli mimoriadne aktívni. Na prvý pohľad sa zdalo takmer nemožné, aby zdravý, silný a navyše triezvý muž mohol v Londýne zmiznúť na trase medzi Piccadilly Circus a Cromwell Road bez toho, aby po sebe zanechal čo i len najmenšiu stopu. A spolu s ním aj cennosti, ktoré mal údajne pri sebe. Samozrejme, Lord Mountnewt bol podrobený dôkladnému výsluchu. Bol to typický mladý gardový dôstojník. Po dlhom prúde prázdnych rečí, ktoré detektívneho inšpektora Saundersa nemálo dráždili, urobil nasledujúce vyhlásenie. Áno, slečnu Lulu Fejovú poznám. V tú noc som stál pred trokadérom, keď som ju uvidel pri okne jej koča, ako sa rozpráva s vysokým mužom v plášti. Skôr v ten deň odmietla moje pozvanie na večeru s tým, že sa necíti dobre a po predstavení pôjde rovno domov. Prirodzene ma to trochu rozladilo. Práve som si chcel zavolať koč a ísť do klubu, keď ma, k môjmu veľkému prekvapeniu, ten muž v plášti oslovil a spýtal sa ma, či mu viem poradiť najlepšiu cestu späť na Cromwell Road. A čo ste urobili? Spýtal sa Saunders. Prešiel som s ním pár krokov a nasmeroval ho správnym smerom.
odpovedal Lord Mountnewte pokojne. Saunders to neskôr vyjadril veľmi výstižne. Celý ten príbeh sa mu zdal podozrivý. Nedokázal si predstaviť, že by náhoda mala taký dlhý dosah, aby dvaja muži, ktorí boli zrejme zamilovaní do tej istej ženy a ktorí sa práve stretli vo chvíli, keď jeden z nich očividne trpel žiarlivosťou, viedli spolu len nezáväzný rozhovor o ceste a orientácii v meste. Zároveň si však len ťažko vedel predstaviť, že by najstarší syn a dedič markíza z Lowmu zavraždil rivala a následne ho okradol priamo v uliciach Londýna. A navyše tu boli tie večné a nezodpovedateľné otázky. Ak by Lord Mountnewte Leonarda Marvella zavraždil, kde a ako by to urobil a čo by spravil s telom? Možno sa teraz čudujete, prečo som doteraz nespomenula slúžku Rosie Campbellovú. Nuž mnoho veľmi bystrých ľudí, mám na mysli tých, čo píšu listy do novín a rozdávajú rady každému úradu v kráľovstve, si myslelo, že polícia by mala túto peknú mladú Škótku veľmi pozorne sledovať. Bola totiž skutočne pekná a mala zvláštne, tiché a skromné správanie, ktoré ju robilo mimoriadne príťažlivou, aj keď by ju väčšina mužov považovala za trochu príliš vysokú. Samozrejme, Saunders a Danvers na ňu dohliadali, o tom nepochybujte, a získali o nej množstvo informácií od hotelového personálu. Väčšina z nich však bola, žiaľ, pre prípad nepodstatná. Rosie bola osobnou slúžkou slečny Marvellovej, ktorá mala chatrné zdravie a len zriedka vychádzala. Rosie obsluhovala pána aj pani na poschodí, nosila im jedlá do súkromnej izby a starala sa o ich spálne. Po zvyšok dňa mala pomerne voľno a dole medzi personálom hotela bola spoločenská a obľúbená. Pokiaľ ide o jej pohyb a činnosť v pamätný 3. február, Saunders, hoci pracoval veľmi usilovne, dokázal zistiť len málo skutočne užitočných informácií. V hoteli tohto typu, kde sa v jednom čase ubytovalo 30 až 40 hostí, je totiž mimoriadne ťažké s istotou povedať, čo konkrétna osoba v daný deň robila alebo nerobila. Väčšina ľudí v hoteli Scotia si pamätala, že slečna Marvellová večerala v reštaurácii práve 3. februára. Robievala to asi raz za 2 týždne, keď mala jej slúžka večer voľno. Hotelový personál si tiež pomerne jasne spomínal, že slečna Rosie Campbellová v ten večer nebola počas večere v miestnosti pre personál. Nikto si však presne nepamätal, kedy sa vrátila. Jedna z komorných, ktorá mala izbu hneď vedľa jej, tvrdila, že ju počula pohybovať sa po izbe krátko po polnoci. Vrátnik zase vyhlásil, že ju videl prísť tesne pred 11:30, keď zatváral hlavné dvere hotela na noc. No jeden z komorníkov z prízemia povedal, že ráno 4. februára videl slúžku slečny Marvellovej v klobúku a kabáte, ako sa krátko po otvorení hlavných dverí, teda okolo 7 hodiny ráno, rýchlo a potichu vkradla do budovy a vyšla po schodoch nahor. A tu sa samozrejme objavil priamy rozpor medzi výpovediami komornej a vrátnika na jednej strane a výpovedou komorníka na strane druhej. K tomu treba pripočítať aj vyhlásenie slečny Marvellovej, že Rosie Campbellová jej každé ráno, vrátane rána 4. februára, nosila čaj do izby pred 7 hodinou. Uisťujem vás, že naši kolegovia zo Scotland Yardu si už takmer trhali vlasy od zúrivosti nad týmto bludiskom protirečení, na ktoré narážali na každom kroku. Celá vec pritom pôsobila tak jednoducho, ako by na nej nič nebolo podozrivé. Sotva sa dalo hovoriť o náznaku násilia a predsa pán Leonard Marvell zmizol a nenašla sa po ňom ani najmenšia stopa. Ľudia teraz už otvorene hovorili o vražde. Londýn je veľké mesto a nebolo by to prvýkrát, čo cudzinca, a pán Leonard Marvell bol v Londýne prakticky cudzincom, v hmlistej noci vylákali do opustenej časti mesta, tam ho pripravili o život, okradli a telo ukryli v nejakom zabudnutom suteréne, kde by mohlo zostať neobjavené celé mesiace. No čitateľská verejnosť je nestála a roztržitá a pán Leonard Marvell bol čoskoro zabudnutý všetkými, okrem nášho nadriadeného a skupiny kolegov, ktorí mali prípad na starosti.
Jedného dňa som sa tak prostredníctvom Denversa dozvedela, že Rosie Campbellová opustila službu u slečny Marvelovej a býva teraz v prenajatej izbe na Finlayter Terrace, nedaleko Walham Green. V tom čase som bola v našom byte v Maida Vale sama, keďže Lady Molly odišla stráviť víkend v Gdove Lady Loumovej, svojej starej priateľke. A ani po návrate neprejavovala väčší záujem o pohyb Rosie Campbellovej, než aký mala dovtedy. Prešiel ďalší mesiac a ja osobne som už úplne prestala myslieť na muža v plášti, ktorý tak záhadne a dokonale zmizol priamo uprostred rušného Londýna, keď jedného rána Lady Molly vošla do mojej izby a vyzerala skôr ako majiteľka pochybnej herne, než ako čokoľvek iné, čo by som si vedela predstaviť. Preboha, čo? Začala som. Áno, myslím, že vyzerám presne tak, ako treba. Odpovedala a s viditeľným uspokojením si prezerala v zrkadle tú neuveriteľnú postavu, ktorá sa jej v ňom zrkadlila. Lady Molly mala na sebe fialový kabát a sukňu z hrubej látky v mimoriadne krikľavom odtieni a zvláštnom strihu, ktorý jej inak dokonalú postavu menil na neforemné vrece. Jej jemné hnedé vlasy boli úplne skryté pod farbou v žltočervenom odtieni, akú možno vidieť len v tých najlacnejších obchodoch. A jej klobúk, ten sa ani nepokúsim opísať, týčil sa nad jej hlavou aj okolo nej, zatiaľ čo tvár mala hojne natretú tehlovo-červenou farbou a púdrom, ktorý dodáva lícam tmavo-fialový nádych. Lady Molly bola v skutku dokonalým obrazom desivej vulgárnosti. Kam sa chystáte v tomto elegantnom oblečení? Spýtala som sa ohromene. Prenajala som izby na Finlayter Terrace, odpovedala ľahostajne. Mám pocit, že vzduch z Walham Green nám obom prospeje. Naša milá, hoci trochu zanedbaná domáca nás očakáva v čase obeda. Po celý čas sa budete musieť držať úplne v úzadí Mary. Povedala som jej, že si so sebou beriem chorú neter a ako prípravu si pokojne previažte cez tvár 2 či 3 hrubé závoje. Môžem vám sľúbiť, že sa nudiť nebudete. A veru sme sa ani trochu nenudili počas nášho krátkeho pobytu na adrese Finlayter Terrace 34 Walham Green. V plnej výbave a oblečené do našich neuveriteľných kostýmov sme tam dorazili rozheganou drožkou, na streche ktorej boli priviazané 2 ošumelé krabice. Domáca bola bezzubá stará žena, ktorá zjavne považovala umývanie za úplne zbytočný zvyk. V tomto smere bola zjavne v dokonalej zhode so všetkými susedmi. Finlayter Terrace pôsobila nesmierne biedne. Skupinky špinavých detí sa zhromažďovali v kanáloch a prenikavo vykrikovali, keď sa naša drožka priblížila. Cez svoje hrubé závoje som mala pocit, že som o kus ďalej po ulici zazrela muža s výzorom jazdca v zle sediacich jazdeckých nohaviciach a gamašiach, ktorý mi nejasne pripomínal Denversa. Do pol hodiny potom, čo sme sa ubytovali a práve keď sme jedli tuhý steak na pochybným obrusom prestretom stole, mi Lady Molly prezradila, že čakala celý mesiac, kým sa v tomto konkrétnom dome uvoľnia izby. Ľudia na Finlayter Terrace sa totiž neustále obmieniali a Lady Molly mala dom číslo 34 pod dôkladným dohľadom. Práve tam, na poschodí nad nami, bývala slečná Rosie Campbellová. Len čo poslední nájomníci z prízemia odišli, boli sme pripravené okamžite sa nasťahovať. Spôsob správania zvyky Lady Molly na tejto aristokratickej adrese plne zodpovedali jej výzoru. Prenikavý drsný hlas, ktorý si osvojila, sa ozýval od podkrovia až po pivnicu. Jedného dňa som ju počula, ako domácej nejasne naznačovala, že jej manžel, pán Marcus Steen, mal isté problémy s políciou v súvislosti s malým hotelom, ktorý kedysi viedol niekde pri Fitzroy Square, kde mladí páni zvykli po večeroch hrať karty. Domáca tiež pochopila, že vážený pán Steen teraz dočasne býva na náklady jeho veličenstva, zatiaľ čo pani Steenová je nútená viesť trochu utiahnutý život ďaleko od svojich mondénnych známych. Nešťastie tejto falošnej pani Steenovej nijako nenarušilo dobrosrdečnosť pani Treadwanovej, našej domácej.
Obyvatelia Finlayter Terrace sa totiž o minulosť svojich nájomníkov zaujímajú len málo, pokiaľ zaplatia týždenný nájom vopred a bez reptania uhradia aj tzv. Príplatky. Presne to Lady Molly robila. S veľkorysosťou typickou pre bývalú dámu z lepších pomerov. Nikdy sa nesťažovala na množstvo džemu, ktoré sme vraj každý týždeň spotrebovali a ktoré postupne nadobúdalo priam obrovské rozmery. Trpezlivo znášala mačku pani Tredvenovej, štedro dávala prepitné Ermentrud roztrapatenej slúžke a keď sa slečne Rosie Campbellovej pokazil liehový varič či kliešte na kučeri, bez váhania jej ich požičiavala. Požičanie kliešťov na kučeri viedlo k istej miere dôvernosti. Slečna Rosie Campbellová, rezervovaná a tichá, veľmi súcitila s dámou, ktorá nemala práve najlepšie vzťahy s políciou. Ja som sa dôsledne držala v úzadí. Obe ženy sa navzájom nenavštevovali v izbách, no na schodisku viedli dlhé a dôverné rozhovory. Postupne som pochopila, že falošná pani Steenová dokázala Rosie Campbellovú presvedčiť, že ak polícia vôbec sleduje dom číslo 34 na Finlayter Terrace, je to nepochybne kvôli nešťastnej, ale vernej manželke pána Steena. Len ťažko som dokázala pochopiť zámer Lady Molly. Bývali sme v dome už viac než 3 týždne a nestalo sa vôbec nič. Raz som si dovolila opatrne sa spýtať, či očakávame náhle znovu objavenie pána Leonarda Marvela. Pretože, ak ide len o to, namietala som, potom by predsa muži zo Scotland Yardu mohli dom sledovať aj bez všetkých týchto nepríjemností a nášho maskovania sa. Na túto tirádu mi však Lady Molly neodpovedala. Ona a jej nová priateľka sa v tom čase veľmi zaujímali o prípad známy ako krádeže vo westendských obchodoch, na ktorý si určite spomínate, keďže sa odohral len pomerne nedávno. Dámy, ktoré nakupovali vo veľkých obchodných domoch s látkami počas rušného výpredaja, prichádzali o kabelky, peňaženky a cenné balíčky, bez toho, aby sa podarilo nájsť akúkoľvek stopu po šikovnom zlodejovi. Obchodníci počas výpredajov vždy zamestnávajú detektívov v civile, aby strážili tovar, no v tomto prípade boli okradnuté zákazníčky, nie obchody. Detektívy, sústredení na každé podozrenie z krádeže v obchode, si nevšimli oveľa rafinovanejšieho páchateľa. Už predtým som zaregistrovala, s akým napätým vzrušením slečna Rosie Campbellová počúva za každým, keď falošná pani Steenová rozoberala tieto prípady. Preto ma vôbec neprekvapilo, keď jedného popoludnia, približne v čase podávania čaju, Lady Molly prišla domov zo svojej obvyklej prechádzky a svojim prenikavým hlasom zvolala už z chodby. Mary, Mary! Chytili toho zlodeja z obchodov. Tento raz tým hlúpym policajtom síce ušiel, ale už vedia, kto to je a predpokladám, že ho čoskoro dostanú. Nie je to nikto, koho by som poznala. Dodala tým drsným, obyčajným smiechom, ktorý si osvojila pre svoju rolu. Na jej volanie som vyšla z izby a zastavila sa tesne pred našimi dverami. Aj pani Tredvenová, ako vždy zanedbaná a neupravená, sa potichu vyšplhala po schodoch z dvora. Tesne za ňou Ermentrud. Na medziposchodí nad nami však stála trasúca sa postava Rosie Campbellovej s bledou, vystrašenou tvárou a rozšírenými očami, ako by sa mala každú chvíľu zrútiť. Lady Molly, stále hovoriac prenikavo a bez prestania, k nej vybehla po schodoch. Rosie Campbellová jej však vyšla v ústrety a falošná pani Steenová ju pevne chytila za zápestie a vtiahla do našej izby. Teraz sa upokojte, povedala drsneno láskavo. Tá sova Tredvenová načúva a nemusí vedieť všetko. Zavrite dvere, Mary. No tak, drahá moja, zažila som horšie strachy než tento. Tak ľahnite si na chvíľu na pohovku. Moja neter vám urobí čaj a ja skočím po večerné noviny, nech zistím, čo sa deje. Predpokladám, že vás ten obchodný zlodej veľmi zaujíma, inak by vás to takto nerozhodilo. Bez toho, aby čakala na Campbellovej námietku, Lady Molly vybehla z domu. Slečna Campbellová počas nasledujúcich 10 minút, keď sme zostali sami, takmer neprehovorila. Ležala na pohovke s dokorán otvorenými očami a civela do stropu, zjavne stále veľmi vystrašená. Práve som pripravila čaj, keď sa Lady Molly vrátila. V ruke držala večerné noviny, no sotva vošla, hodila ich na stôl. Zohnala som len skoré vydanie.
povedala zadýchane. A nie je tam o tom ani slovo. Pristúpila bližšie k pohovke a stíšila hlas. Naklonila sa k Rosie Campbellovej a rýchlo zašepkala. Dole na rohu sa motá nejaký chlap. Nie, je to polícia. Dodala rýchlo, keď sa dievča náhle vystrašene strhlo. Verte mi, dráha, viem rozpoznať detektíva, keď ho vidím. Zacítila by som ho na pol míle. Nie, podľa mňa je to váš muž a je poriadne v kaši. Och, nemal by sem chodiť, vykrikla Rosie Campbellová v panike. Dostane ma do problémov a sebe tým vôbec nepomôže. Je to hlupák, dodala s prudkosťou, ktorá vôbec neladila s jej zvyčajne tichou povahou. Takto sa nechať odhaliť. Teraz sa asi budeme musieť zbaliť a zmiznúť. Aký je ešte čas? Môžem vám nejako pomôcť? Spýtala sa falošná pani Steenová. Viete, ja som si tým už prešla, keď šli po pánovi Steenovi, alebo by možno mohla niečo urobiť Mary. No áno, povedalo dievča po krátkej pauze, počas ktorej sa zjavne snažila spamätať. Napíšem lístok a vy ho, ak to bude pre vás v poriadku, zanesiete jednej mojej známej, dáme, ktorá býva na Cromwell Road. Ale ak ešte stále budete vidieť, že sa na rohu ulice motá ten muž, tak keď budete okolo neho prechádzať, povedzte slovo Campbell. A ak vám odpovie Rosie, potom mu ten lístok odovzdajte. Urobíte to? Samozrejme, drahá, nechajte to celé na mňa. Falošná pani Steenová priniesla pero a papier a položila ich na stôl. Rosie Campbellová napísala krátky odkaz a potom ho zalepila kúskom pečatného vosku, než ho podala Lady Molly. Lístok bol adresovaný slečne Marvelovej, Hotel Scotia, Cromwell Road. Rozumiete? Spýtala sa dychtivo. Nedávajte ten lístok tomu mužovi, ak neodpovie Rosie na slovo Campbell. Dobre, povedala Lady Molly a vsunula lístok do kabelky. A vy choďte hore do izby, slečna Campbellová. Netreba, aby mala tá stará hlupaňa Tredvenová ďalší dôvod na klebety. Rosie Campbellová odišla hore a o chvíľu sme už s Lady Molly rýchlo kráčali po zle osvetlenej ulici. Kde je ten muž? Zašepkala som netrpezlivo hneď, ako sme sa dostali mimo dosahu domu číslo 34. Žiadny muž tam nie je, odpovedala Lady Molly rýchlo. Ale ten zlodej z vestenských obchodov? Spýtala som sa. Toho ešte nechytili a ani tak skoro nechytia. Je príliš prefíkaný na to, aby sa nechal chytiť do obyčajnej pasce. Nedala mi čas na ďalšie otázky, pretože keď sme dorazili na Reporton Square, podala mi lístok, ktorý napísala Campbellová a povedala: Choďte rovno do hotela Scotia a pýtajte sa na slečnu Marvelovú. Lístok jej pošlite hore, ale ona vás nesmie vidieť, pozná vás z videnia. Ja musím ísť najprv za šéfom a prídem za vami hneď, ako sa bude dať. Keď lístok odovzdáte, zdržujte sa pred hotelom. Buďte vynaliezavá, ona odtiaľ nesmie odísť skôr, než ju uvidím ja. V tej časti mesta sa nedala zohnať žiadna drožka a tak som sa po rozlúčke s Lady Molly vybrala k najbližšej stanici metra a nastúpila na vlak smerom na stanicu South Kensington. Do hotela Scotia som sa tak dostala až krátko pred 7. Na moju otázku, kde je slečna Marvelová, mi povedali, že je chorá, leží v posteli a nikoho neprijíma. Odpovedala som, že som priniesla len lístok a že počkám na odpoveď. Podľa pokynov Lady Molly som sa pohybovala čo najpomalšie, ako sa len dalo. Trvalo mi dosť dlho, kým som lístok našla a podala ho čašníkovi, ktorý ho odniesol hore. Po chvíli sa vrátil so správou. Slečná Marvelová odkazuje, že nemá odpoveď. Na to som si v kancelárii vypýtala pero a papier a na vlastnú zodpovednosť som napísala krátky odkaz, pričom som použila dôvtip, ako mi Lady Molly prikázala. Prosím, madam, napísala som, pošlite prosím aspoň krátky riadok slečne Rosie Campbellovej. Zdá sa, že je veľmi rozrušená a vystrašená správami, ktoré dnes dostala. Čašník opäť vybehol po schodoch a tentoraz sa vrátil so zalepenou obálkou, ktorú som si vsunula do kabelky. Čas sa vliekol nekonečne pomaly. Netušila som, ako dlho budem musieť postávať vonku v chlade, keď som s hrôzou začula tvrdý hlas s výrazným škótskym prízvukom.
Odchádzam, čašník, a na večeru sa nevrátim. Nech mi hore v izbe pripraví ale niečo studené. V zápätí po schodoch schádzala slečna Marvelová, oblečená v kabáte, klobúku a so závojom. Moja situácia bola nepríjemná. Určite by nebolo bezpečné ukázať sa jej, nepochybne by si ma pamätala. A pritom som mala jasný príkaz zdržať ju, kým sa neobjaví Lady Molly. Slečna Marvelová sa nikam neponáhľala. Ako schádzala po schodoch, navliekala si rukavice. V hale dala ešte niekoľko pokynov vrátnikovi, zatiaľ čo ja som v tmavom kúte v pozadí horúčkovito premýšľala, či mám vyvolať rozruch alebo dokonca požiarny poplach. Zrazu som pri vchode do hotela, kde vrátnik úslužne držal otvorené dvere, uvidela, ako postava slečny Marvelovej strnula. Urobila jeden krok späť, akoby nevedomky, a v zápätí sa rovnako rýchlo pokúsila prebehnúť cez prach, na ktorom sa náhle objavila skupina postav. Lady Molly, Saunders a ešte 2 či 3 ľudia, sotva rozoznateľní v šere za nimi. Slečna Marvelová bola prinútená ustúpiť späť do haly. Už som počula, ako Saunders rýchlo šepká. Skúste tu, prosím, nerobiť rozruch. Všetko sa dá vybaviť potichu. Danvers a Cotton, ktorých som dobre poznala, už stáli po oboch stranách slečny Marvelovej. A v tej chvíli som si medzi nimi všimla aj Fanny, Danversovú manželku, ktorá patrila medzi naše ženské vyšetrovateľky na Scotland Yarde. Nemali by sme ísť hore do vašej izby? Navrhol Saunders. Myslím, že to je úplne zbytočné. Vložila sa do toho Lady Molly. Som presvedčená, že pán Leonard Marvel sa nevyhnutnému podrobí pokojne a pôjde s vami bez problémov. Leonard Marvel sa však o útek predsa len pokúsil. Ako Lady Molly už skôr poznamenala, bol príliš prefíkaný na to, aby sa nechal chytiť bez odporu. No Lady Molly bola prefíkanejšia. Ako mi neskôr vysvetlila, od začiatku mala podozrenie, že trojica, ktorá bývala v hoteli Scotia, bola v skutočnosti len dvojicou. Leonard Marvel a jeho manželka. Tá sa väčšinou vydávala za slúžku, no medzi týmito 2 šikovnými ľuďmi boli všetky 3 postavy navzájom zameniteľné. V skutočnosti totiž nejaká slečna Marvelová neexistovala. Leonard sa podľa potreby svojich zločinov striedavo prezliekal za muža alebo za ženu. Hneď ako som sa dozvedela, že slečna Marvelová je veľmi vysoká a kostnatá, povedala Lady Molly, napadlo mi, že by mohlo ísť len o muža v prestrojení. Potom tu bol aj fakt, ktorému polícia aj verejnosť venovali len málo pozornosti, že nikto nikdy nevidel brata a sestru spolu a že celá trojica sa nikdy neobjavila na jednom mieste v rovnakom čase. 3. februára Leonard Marvel vyšiel von. Niet pochýb o tom, že sa prezliekol v dámskej čakárni na niektorej železničnej stanici. Potom sa vrátil späť, už prezlečený za slečnu Marvelovú a navečeral sa v reštaurácii, aby si zabezpečil pomerne presvedčivé alibi. Napokon to však bola jeho manželka, falošná Rosie Campbellová, ktorá v tú noc zostala doma, zatiaľ čo on, Leonard Marvel, po večeri vyšiel z hotela v prestrojení za slúžku. Keď bol dostatočne ďaleko, znovu si obliekol mužské oblečenie, bez pochyby v opustenej čakárni nejakej stanice. A stretol sa so slečnou Lulu Fayovou na večeri. Potom sa do hotela vrátil opäť ako slúžka. Chápete tú hru? Premeny krížom krážom? Toto neustále striedanie identít muselo zmiasť každého. Mnohí šikovní zločinci už v minulosti používali prestrojenia, dokonca sa vydávali za osoby opačného pohlavia, ale nikdy predtým som sa nestretla s tým, aby 2 ľudia hrali úlohu 3 postav. Preto vznikali nekonečné rozpory v tom, kedy slúžka Campbellová odišla a kedy sa vrátila. Raz ju videl komorník, inokedy to bol Leonard Marvel oblečený v jej šatách. Bol tiež dosť prefíkaný na to, aby oslovil lorda Mountnewta priamo na ulici, čím ešte viac skomplikoval tento zvláštny prípad. Po úspešnej krádeži diamantov slečny Fayovej sa Leonard Marvel a jeho manželka načas rozišli. Čakali na príležitosť dostať sa cez Lamanšský prieliv a premeniť korisť na hotovosť. Kým pani Marvelová, alias Rosie Campbellová, viedla nenápadný život na Finlayter Terrace,
Leonard si udržiaval formu krádežami v obchodoch na West Ende. A potom vstúpila do hry Lady Molly. Ako vždy jej plán bol odvážny a smelý. Spoliehala sa na svoju intuíciu a konala podľa nej. Keď priniesla domov falošnú správu, že polícia spozorovala páchateľa obchodných krádeží, zjavný des Rosie Campbellovej jej podozrenia potvrdil. Lístok, ktorý Campbellová napísala tzv. Slečne Marvelovej, hoci neobsahoval nič priamo usvedčujúce, bol posledným dôkazom, že Lady Molly mala, ako zvyčajne, úplnú pravdu vo všetkých svojich domnienkach. A teraz bude pán Leonard Marvel niekoľko rokov žiť na účet daňových poplatníkov. Na istý čas tak zmizol z verejného života. Rosie Campbellová, teda pani Marvelová, odišla do Glasgow. Som pevne presvedčená, že o tomto ctihodnom páre ešte o 2 roky budeme znova počuť. Tak, ako sme práve počuli, tento prípad ukázal, že aj dokonale naplánované zmiznutie môže zlyhať na trpezlivosti niekoho, kto vie čakať. Lady Molly tentoraz neodhaľovala násilie, ale rafinovanú hru s identitami, v ktorej sa zmiznutie ukázalo ako súčasť premysleného podvodu. A teraz malá zmena v programe. Na budúci týždeň sa s Lady Molly stretneme výnimočne aj v stredu, nie len v piatok. Pripravujem pre vás vianočný príbeh z Lady Molly, ktorý sa odohráva počas sviatočnej noci a začína ako pokojná návšteva u známych. Ako sa však ukáže, ani Vianoce nie sú zárukou pokoja. Ak sa vám epizóda páčila, nezabudnite dať palček hore a zapnúť si odber, aby ste neprišli o ďalšie príbehy. Počujeme sa opäť o týždeň. A dovtedy sa majte predvianočne naladení, s chuťou počúvať a s tichým napätím, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.